Volám sa Tomáš a rád by som vám v tomto videjku predstavil pušku Ruger S-Far v ráži 308 Winchester. Informácie o tejto puške sú hlavne v Amerike, u nás nie je veľmi rozšírená a preto by som vám ju rád predstavil, tak ako si ju kúpite, čo vám príde, troška si povieme niečo z histórie, rozoberieme si ju, porovnáme si ju s klasickou AR-15. To bude obsahom tohto videjka. V druhej časti videjka sa budeme zaoberať streľbou, prvým nástrelom. Pušku Ruger SV, teda Small Frame Autoloading Rifle, nám dováža na Slovensko a do našich končín BV Arms cez svojich distribútorov. Ja som ju kúpil za 1597,77 €. Predávajú sa dve verzie tejto zbrane, je to 561 jednotka a 560. 561 jednotka má 20-palcovú hlaveň, predpažbie má troška dlhšie a je celo-orejlované, zatiaľ 16-palcová je úplne doľahučka, ide tam má 16,1 palcovú hlaveň a má označenie 5610 a to je vlastne aj naša zbraň. Na začiatok troška z histórie. Eugene Stoner, a poznáte určite toto meno, stojí vlastne za vznikom pušky AR-15, ale čo už mnohí až tak veľmi nevedia, je to, že prvú zbraň, ktorú robil na tom koncepte, bola puška AR-10 v ráži 308 Winchester. Až neskôr ju zmenšil a takto vznikla puška AR-15, ktorá sa neskôr stala celosvetovým štandardom mnohých armád. Zbraň nám príde v klasickej papierovej krabici a výrobca Ruger sa s tým veľmi nehnevá, takže keď si ju tak zoberieme a otvoríme, čo máme vlastne v krabici, tak máme tu manuál v angličtine, nejaké nálepky, aby sa nepovedalo, čo si môžeme dať na auto, prezentačné materiály, znova nejaké nálepky. Potom tu máme preklad do slovenčiny v rámci návodu na použitie. Je celkom vtipný, pretože na viacerých miestach sa v rámci toho prekladu odvolávame na pušku AR-15, ale to je v pohode. A potom tu máme záručný list. To sa týka papierov, ktoré sa nachádzajú tu. Ďalej dostaneme zámok, ktorý keď prestrčíme cez okienko, tak môžeme si tak uzamknúť zbraň. Podľa slovenských zákonov to síce není úplne OK, ale dačo to pomôcť môže. Kľúčiky celkom vtipného charakteru. Ako je to bezpečné, nechám na každého, nech sa rozhodne samostatne. Puška je na Slovensku dodávaná s zásobníkom od firmy Magpul. Sú to PMAG 10-ranové zásobníky. Jemne si ich otvoríme, pozrieme sa, že ako vlastne vyzerá. Takže prichádza aj s klasickou krytkou a pre tých, ktorí to nepoznajú, táto krytka sa používa na to, aby keď zásobník bol nabitý, tak netlačil na vývodky, pretože sa môžu časom deformovať. Takže táto krytka, aspoň tak mi je to známe, urobí touto zadnou časťou to, že stlačí podávač dole a tým pádom náboje plne nabitého zásobníku netlačia na tieto ušká a nerozťahuje ich to. Takže odporúčame dlhodobo skladovať zásobníky s týmito krytkami. Ďalej, čo nám prichádza, je samotná zbraň. Zbraň bola pôvodne dosť naoľovaná, tomu sme počistili, aby sme sa s tým veľmi nehnevali. Takže puška ako taká nám príde s týmito vtipnými vlajočkami, ale máme tu vlajku do hlavne, aby sme vedeli preukázať, že zbraň nie je nabitá. Takže vybijeme si zbraň. Áno, vlajočka je tu. Či je použiteľná aj do budúcna, či sa nebude roztápať po takej dlhšej streľbe. Hlavne to si musíme vyskúšať až neskôr. Takže puška ako taká má na začiatku úsťovú brzdu. Ruger ju nazýva Boomer. Vraj je veľmi účinná, to vyskúšame až priamo na strelnici a vraj je aj veľmi hlasná. Odľahčené 15-palcové predpažbie. Toto predpažbie má vpredu rail pre mieridlá. Na tejto časti môžeme použiť kolimátor. Máme na 9., 3. a 6. hodine uchytenie pre M-lock. Predpažbie je uchytené dvoma skrutkami na maticu hlavne. Môžeme si pozrieť, že ako je pevné predpažbie. Takže predpažbie sa hýbe nie až tak veľmi, ako sme zvyknutí pri iných výrobcoch
ale je to celkom pevné, takže keď si to zoberieme takto, tak to PQčko alebo nejaké zariadenie, ktoré tu budeme mať na tom, by nemalo až tak uchádzať, prípadne pevné mieridlo pri streľbe. Predpažby sme si už čiastočne opísali, má tu ale úchyt na popruh v prednej časti a vlastne pod predpažbím máme nastaviteľný gas blok. Tento gas blok má 4 polohy, nastavuje sa imbusovým kľúčom, imbusový kľúč je dodaný priamo ku zbrani, nachádza sa v spodnej časti pištolovej rukoviatky, takže tu je vo vnútri, v takej divnej pene, takže vlastne s týmto, cez tento výrez v tejto časti môžeme nastavovať tým, že ho pootočíme. Pootočiť by sme ho mali tak, že vlastne číslo nám smeruje sem ku nám a teraz máme vlastne gasblok nastavený na polohe 2. Tak mi zbraň aspoň prišla nastavená. A gasblok je štandardného rozmeru, takže kedykoľvek by sme chceli, vieme si tam dať hociaký štandardný AR-15 gasblok. Z toho, čo som vyčítal na internete, je v prípade, ak zbraň nefunguje dobre a nachádza sa to popísané aj v manuáli, treba kliknúť o jednu polohu hore v rámci našeho gasbloku a zbraň by mala začať fungovať spoľahlivo. Zbraň sa počase zabehne, ale to už si vyskúšame potom následne, ako to bude fungovať v praxi. Rúrka na odvod plynov je dĺžky midland. Pri 20-palcovej hlavni je táto rúrka dĺž rifle. Keď si zbraň porovnáme ako takú, ide o dosť malú zbraň. Ruger spravil taký krok na platforme AR-10, aspoň podľa mňa je to smerom vpred, že celú túto zbraň urobil na závere, ktorý je veľkostne veľmi podobný záveru AR-15. Prejdeme si zbraň, ale ešte ako tak celú. Na celej zbrani vidno pokus a im to vyšlo o maximálne odľahčenie. Zbraň je extrémne ľahká, môžeme ju porovnávať s hociakou AR-15. Tento konkrétny kus sme zvážili, má 3042 gramov ako taký. A čo si myslím, že je super na pušku tejto ráže a tejto veľkosti, samonabíjaciu, je to perfektné. Obyčajne klasické AR-15 majú túto rukoveď posunutú viacej bližšie, ale je to dané konštrukciou zbrane. Keď si to porovnáme s púzdrom záveru a záverom klasickej AR-15, tak vidíme zhruba ten rozmer, že museli vlastne celú túto časť natiahnuť, aby sa tam vošiel jemne dlhší záver. Ďalej odľahčovací výrez na spodnej strane, ktorý by nám mal ponúknuť aj možnosť dobrého rýchleho nabíjania zásobníkov. Toto okienko má fakt celkom pekné a rozmerné zrazenia na hranách, takže navedenie nového zásobníku by malo byť oproti niektorým iným zbraniam veľmi rýchle. Skúsime si to, áno, ide akože veľmi rýchlo a spoľahlivo. Ruger nám prináša pušku Push s lúčikom, ktorý nie je ten klasický pliešok. Toto je, dávam Rugeru k tomu veľké plus. Nemám rád tie pliešky, ktoré sú rovné, režu ma do tejto časti prstu, hlavne keď držím pušku jednou rukou. A neviem, ako sa to povie úplne tento názov po slovensky, ale Ruger urobil v tejto časti kasonát a do tohto miesta nám umiestnil úchyt na popruh a tým zároveň urobil aj ako posunutú rúčku, tak vlastne rukoveď sa nachádza tu. Pri klasickej AR-15 je tá rukoveď o dosť bližšie, takže keď si pozrieme, toto je vlastne tá časť, ktorú urobili oni. Urobili to veľmi šikovne a tým pádom dokázali napchať náboj 308 Winchester do púzdra záveru veľkosti AR-15. Môžeme si porovnať veľkosť záveru, ktorú Ruger urobil. Má niekoľko zaujímavých vecí. V rámci toho, že zbraň veľmi plynovala a strieľala vlastne tie tlaky plynov strelcovi do tváre, urobili na tomto mieste aj na tomto mieste odfúk, čím vlastne zabraňuje tomu, aby vám ten plyn fúkal priamo do očí. Takže vybereme si záver zbrane. Záver je špecifický, nie je zameniteľný s klasickou AR-15, ako si aj ukážeme. Rozoberieme si druhú AR-15.
aby sme si ich porovnali vzájomne. Takže klasický milspeckový záver, ak si to pozrieme, tak závery sú veľmi podobné. Záver ako taký je robený z ocele 8620, pochromovaný je záver, čím vlastne zabezpečujú to, aby ten záver nepraskal pri tak silnom a výkonnom náboji. Rovnako sú zosilnené a zväčšené zuby závorníka. Zbraň v ráži 308 má dva vyhadzovače, pravdepodobne aby zabezpečil lepšiu funkciu. Úderník je titánový, je potiahnutý DLC-čkom a vidno mnohé odfúky, ktoré vlastne zabezpečujú to, aby bola zbraň dobre napojnovaná a je to vlastne aj z technického hľadiska. Nie sú tieto závery zameniteľné, ale dá sa vložiť dovnútra, ale neuzamýka sa. Keď zoberieme si klasický AR-kový, berieme od vnúka, zbraň zložíme, vieme ju natiahnuť, dokonca nám ho aj zamyká, ale určite to nie je možné vystreliť, lebo na tie ozuby ten rozmer je trošku iný. Ak si pozrieme závere, aké sú celé, tak v podstate, ak si ich dáme čelo ku čelo, dĺžkovo sú identické, zuby sú mohutnejšie a zároveň rúrka odberu plynov je len takto spravená, že je uchytená na jednej skrutke namiesto na klasickej AR-ke na dvoch skrutkách. Ak zoberieme hlaveň si Ruger vyrába sám, a sú to ich hlavne, nenakupujú ho od nikoho, má stúpanie 1:10, dĺžku 16,1 palca. Keď zoberieme profil hlavne, na začiatku je užší, pri gazboku sa rozširuje až následne k nábojovej komore, kde je najhrubší. Dobre by to bolo vidno bez predpažby, ale rozoberať to takto až teraz nechceme. A hlaveň je studená, kovaná z materiálu 4.1.40. Chrom molybdénová hlaveň je nitridovaná za účelom zvýšenia životnosti, takže predpokladám, že pri aj tak vysokej ráži by sme mali mať celkom slušnú životnosť aj s touto základnou hlavňou. Niektorí koliky idú celkom sťažka, je to nová, takže ešte nie je zabehnutá, mala by sa zabehnúť ďalej. Niektorí ľudia na internete písali, že majú troška problémy s presnosťou danej zbrane. My sme žiadny takýto problém nemali, poznám zatiaľ dve zbrane tohto typu, tejto ráže a obe strieľajú pekne. Ale zistili sme, že závisí od toho, aké strelivo im chutí. Naše prebíjané strelivo išlo veľmi pekne, dostávali sme sa pod 1 mola s ním. Dokonca jedna zbraň, ktorá bola recenzovaná v USA, mala pri 3 výstreloch na 90 yardov 0,63 mola. My sme strieľali na 100 metrov a na tom sme mali rozptyl zhruba 21 mm pri 5-rannej položke. Zbraň ako taká je vybavená ich vlastnou športovou spúšťou, volajú ju Ruger Elite 425, mal by to byť dvojodporová spúšť, Američania to nazývajú two-stage trigger, merali sme ju, má okolo 1,5 kg odpor. Keď si zoberieme, ako vlastne funguje, natiahneme si zbraň, skontrolujeme si, či nie je nič. Prvý odpor, jemné drhnutie cítim, teraz to príde na jednoznačný bod, kedy už viem, že príde k odpalu, zvýšim tlak na spúšť a jednoznačný odpal tam prichádza. Skúsime si reset, spúšť, posúvame dopredu, teraz je vzadu, dotiahnutá na maximum, uvoľňujem. Jej chod je asi 3,5 až 4 mm, vyresetuje sa, znova máme prvý odpor, prichádzame na miesto, kde cítim jasný odpor a znova to odpálime. Ako táto spúšť je z krabice priamo veľmi dobrá, je to štandardná spúšť, ktorú vieme kedykoľvek vymeniť. Ak si zoberieme, ako vyzerá zbraň znútra, tak sa môžeme na ňu pozrieť aj tu. Kladívko je také špecifické pre nich, ale pružinky vyzerajú byť rovnaké ako v základnej AR-ke,
Takže ak by ste si chceli zmeniť, jeden môj kamarát si kupoval Rise Ornament na ňu, strieľal to s tým, následne to potom prehodil na pôvodnú spúšť, lebo mu viac vyhovovala. Buffer je vo vnútri, z toho čo som vyčítal, by to mal byť špeciálny buffer s inou hmotnosťou, dá sa meniť, nie je problém. Ručka je klasický Magpul Moe, je to originál, žiadna Čína, taktiež pažba je Moe SL. Keď ju zatlačíme, tak vidíme, že vlastne nedolieha nám až úplne na začiatok. Buffer tube by mal byť, respektíve rúrka bufferu by mal byť mil-spec, aspoň podľa toho, čo som sa dočítal. Má taktiež úchyt na popruh cez rýchlo spojku, takže môžeme si vlastne zbraň v základe, bez toho, aby sme na ňu niečo kupovali, uchytiť na popruhy tu a vpredu, tu a vzadu, to čo neviem, asi to by využil skôr táto stredná poloha a predná poloha. Ja osobne preferujem, keď mám popruh čo najbližšie ku telu. Takže tuto poputuje upínací blok a budeme držať vlastne na týchto dvoch miestach. Zabudol som vám povedať ešte ohľadne naťahovacej páky. Naťahovacia páka na tejto zbrani je klasická mil-specová, takže môžete si ju zameniť s hociakou inou naťahovacou pákou, ktorá je pôvodne na trhu. Keď si ju porovnáme s klasickou mil-specovou pákou, je to úplne to isté. Rovnako, keď túto zoberiem, založím priamo do zbrane, dáme na ňu záver, všetko funguje ako má. Absolutne bez problémov. Zbraň ako taká sa vyrába ešte v ráži 6,5 Creedmoor, taktiež v dvoch dĺžkach. Tie dlhšie hlavne sú ťažšie tá zbranie. Nevedel som ju priamo odvážiť, lebo nepoznám nikoho, kto túto zbraň má. Papierovo si to viete dohľadať aj na internete. A zbraň stojí rovnako, či si kúpite 20-palcovú verziu alebo 10-palcovú verziu. 20-palcovú verziu som držal v ruke a taktiež ma veľmi prekvapila jej, aká bola ľahučká, aká bola hbitá, ako bola úplne, som bol prekvapený. Niektoré AR-15, ktoré majú 20-palcové hlavne, sú ťažšie v tomto prípade. Samozrejme robí to väčšinou najčastejšie hláveň, ak je tam ťažká terčová hláveň alebo niečo podobné. 6,5 Creedmoor sa na Slovensku, pokiaľ mi je známe, zatiaľ nedodáva, aspoň pokiaľ sa jedná o rok 2025, čo sme hľadali. No a prečo som si ju vlastne kúpil, zapožičal, respektíve prečo som chcel zbraň v ráži 308 Winchester vo forme AR-15. Chcel som niečo samonabíjacie, začal som si robiť prieskum na trhu a vyšiel mi z toho Ruger S-Far ako to najlepšie za tie dané peniaze, čo sa u nás na Slovensku dá kúpiť. V rámci rozmýšľania bol ešte k dispozícii Anderson. Anderson bol ale zakúpený Rugerom a prestal vyrábať svoje výrobky, takže som sa obával o to, či to bude vôbec nahraditeľné. Zároveň ten Anderson AM10, ktorý som držal v ruke, 16-palcový, bol dosť taký objemný, ťažký a trocha mi prišiel taký, ako keby niektoré detaily na ňom neboli dorobené. Zatiaľ čo keď som chytil v obchode Ruger S-Far, tak sa mi to páčilo hneď na prvý pohľad. Ako za mňa je to veľmi dobre, kvalitne a precízne vyrobená zbraň. Uvažoval som vlastne na tom celom, že prečo si to aj kúpiť, tak chcel som strieľať na čo na väčšie vzdialenosti a celkovo tá zbraň sa mi celkom páči, tá ráž sa mi páči. Áno, je to drahšia streľba ako s AR-15. Na našich strelniciach tie vzdialenosti nie sú až také veľké, aby sme potenciál 308 Winchester vedeli naplno využiť. Ale som sa rozhodol, sa mi to zapáčilo, neľutujem svoje rozhodnutie a zatiaľ mi tá zbraň robí radosť. A do budúcna zatiaľ budem mať na nej optiku, ktorú doma mám už, Vektor, nadhánková optika 1:10x24 od spoločnosti Vektor, neviem si teraz, Konstantín, opravujem sa, Vektor Konstantín s ich klasickou montážou. Vyskúšame si, že ako to bude na tej zbrani fungovať. Na tej vzdialenosti, ktoré sa u nás dajú bežne strieľať do tých 300 metrov na našich strelniciach, si myslím, že to bude dostačovať. Možno do budúcna si zakúpim nejakú lepšiu optiku na to celé. Uvidíme, budeme sa hrať s nábojmi, s navážkami. Budeme si prebíjať, lebo samozrejme ako náboje sa dajú kúpiť a aj
aj kvalitné, ale potom tá cena letí šialene vysoko. Takže uvidíme, že ako sa s tým zabavíme. Do budúcna predpokladám, že budem testovať viaceré úsťové brzdy, ako sa správajú. Celkovo ešte by som sa vrátil naposledy ku porovnaniu s tou 20-palcovou hlavňou. Takže 20-palcová hlavň je jemne dlhšia a úsťová brzda je na nej identická, rovnaká. Závit tu máme 8 na 24 by to malo byť, dúfam, že sa nemýlim. Ak áno, opravte ma. Malo by sme dosahovať samozrejme vyššie rýchlosti pri streľbe a malo by to byť celkovo, ten aj spätný raz by mal byť nižší pri dlhšej hlavni, vyššia presnosť a vyššia úsťová rýchlosť, takže aj vyšší dostrel, ale ja som chcel skôr pušku, ktorá by bola taká šikovnejšia do ruky, ale zároveň 16-palcová hlaveň má stále dostatok rýchlosti, tabuľkovo pri 20-palcovej hlavni sme len o 30 metrov za sekundu získame vyššiu rýchlosť ako pri 16,1 palcovej hlavni. Takže myslím si, že toto je tak všetko na teraz a uvidíme sa pri streľbe zo strelnice.